Volám sa Miloslav Suchomel, ale volajú ma všetci viac menej Milo, čiže Milo Suchomel. Som hudobník, veľmi rád komponujem, odjak živa som bol kapelník mojich zostav, sa dá povedať. A v posledných nejakých 2 alebo 3 rokov som aj organizátor a promotér festivalu Gypsy Jazz Festival. Ja som natočil nedávno CDčko, ktoré sa volá Jazz in the City a hostia. A každé CDčko potrebuje mať krst. A tam mi napadlo, že prečo nerobiť krst taký veľkolepejší, lebo na CDčku sa nachádzajú skladby, ktoré sú staré, staršie, nové a najnovšie. Tak som si povedal, že urobím krst, kde pozvem ľudí, s ktorými som kedysi spolupracoval aj v staršom období, nielen teraz v súčasnom. A tak vznikla myšlienka, že tým pádom, keďže ja chcem pozvať hostí viacerých, musím urobiť veľký krst. Preto som sa aj rozhodol spojiť popové trendy s jazzom, lebo som spolupracoval stále spolupracujem s veľa spevákmi z oblasti popovej hudby. A tak som sa rozhodol, že spravím takýto veľkolepý koncert, na ktorom musí vystupovať môj veľký orchester, keďže už som tam mal týchto spevákov. A myslel som si, že ten orchester bude taký väčší ekvivalent k tej akcie, ako keby som tam použil len sextetok, s ktorým som nahrával platňu Jazz in the City. No a tým pádom začal som rozmýšľať, s ktorými ľuďmi som spolupracoval v staršom období. No jednoznačne to bol Karol Kočíno, ktorému som produkoval jeho CDčko s názvom Nezvestný. Potom som si spomenul na Roba Opatovského, pre ktorého som hral asi 5 alebo 6 rokov a jemu som produkoval skladbu Spím, Vianočnú. No v poslednej dobe asi tak posledný rok hrávam ako host slovenskej speváčke Zuzke Smatanovej, takže to bol ďalší typ, koho si zavolám na môj krst. No a potom to boli speváčky, ktoré už spievajú aj jazz a hlavne je to americká speváčka Gail Anderson, s ktorou som spolupracoval možno už od mojich, pokiaľ si dobre pamätám, som mohol mať 24-25 rokov, keď som prvýkrát hral s touto famóznou americkou speváčkou, ktorú tu priviezol bohužiaľ už nebohý slovenský bubeník menom Jozef Dodo Šošoka. Tá speváčka sa volá Gail Anderson. No a z mladšej generácie som tu mal vynikajúcu českú speváčku, ktorá samozrejme je známa tým, že spieva pop music, ale viem o nej a už sme aj mali čest si zahrať v klube, miluje jazz a spieva jazz, preto má moje veľké sympatie a je to vynikajúca speváčka Monika Bagarová. Toto boli moji spevácky hostia na tomto koncerte. No a ďalej to bol orchester, ktorý som vyskladal z takých mojich už stabilných hráčov, ktorí hrávajú v mojom orchestri. Medzi ne patrí vynikajúca mladá huslistka, ktorá je dcéra famózneho huslistu, koncertmajstra Slovenského národného divadla, pána Vladislava Harvana, Lucia Harvanová. Určite by som rád spomenul lídra môjho big bandu, vynikajúci trúbkár Ondro Juráši. Samozrejme, ten môj orchester má 27 členov, takže hovoriť o každom zvlášť by bolo nadlho, ale s ktorými hudobníkmi som nahral moje najnovšie CDčko Jazz in the City a hostia sú ľudia, s ktorými spolupracujem veľmi dlho. Medzi nimi patrí určite jeden z najlepších slovenských jazzových klaviristov, volá sa Ľuboš Rámek. Na gitare hral so mňou, myslím teraz nahrávanie môjho CDčka, dlhoročný môj priateľ a dá sa povedať aj gitarista, s ktorým veľmi dlho spolupracujem, Palo Bereza. Na basgitare som mal vynikajúceho slovenského basgitaristu, ktorý je dokonca aj rodák z môjho mesta, kde som sa ja narodil, z Popradu, Michal Šimko. Na bicie nástroje som mal fenomenálneho, by som povedal, génia. Je to mladý chlapec, ktorý má 14-15 rokov. Hral so mnou už keď mal 10 rokov, takže je to fakt, myslím si, človek s geniálnymi schopnosťami. Je to famózny David Hodek. A na trúbke už som spomínal Ondro Juráši, hral som mnou na trúbke, som hral saxofóny a myslím, to je všetko, ak som na niekoho nezabudol. Čiže táto myšlienka, ako vznikol tento koncert, by som povedala, bola taká symbióza s ľuďmi, s ktorými som kedysi hrával a s ktorými hrávam a moje najnovšie projekty. Skladby na toto CDčko, by som povedal, tvoria určité moje hudobné obdobie. Sú tam skladby, ktoré som skomponoval veľmi dávno, možno aj 12 rokov dozadu. Sú tam skladby, ktoré vznikali nedávno a sú tam moje najnovšie novinky. Preto je to CDčko je také rozmanité, lebo človek, keď píše skladby, keď má 25 rokov, sú iné, ako keď ich už píše, keď má 37.
To znamená, že to CDčko bolo aj adresované viacerým ľuďom a poslucháčom, že nie je vyslovene iba tej jazzovému publiku, lebo druhé moje CDčko, ktoré sa volá I Will Always Tell You But You Never Listen to Me, je vyslovene, by som povedal, adresované takým jazzovým fajkšmekrom, aj keď tí jazzmeni, a nielen jazzmeni, ale ľudia, ktorí to počúvali, sa vyjadrili, že to CDčko si dokáže vypočuť aj bežný posluchač, čo samozrejme, že ma veľmi teší. Je to pre mňa taká výzva, že treba oslovovať širšie publikum. No a skladby na toto CDčko jednoznačne taká moja priorita bola, aby tie skladby boli zamerané nielen na jazzového poslucháča, ale aj na mladého poslucháča, na starého poslucháča, na staršieho poslucháča, proste na generáciu od X do X. A myslím si, že každý si tam nájde niečo. Je tam jazz, je tam latino, je rozmanité, to CDčko je rozmanité, preto aj tie skladby, ktoré som vyberal, sú rozmanité. Dá sa povedať, že jazz už som počúval podvedome, keď som bol malý chlapec, lebo môj otec kedysi hrával amatérsky na saxofóne a miloval jazz. To znamená, že mal veľa nahrávok, hlavne LP platne, ktoré u nás veľmi často išli na gramofóne. Boli púšťané, boli to platne Oscara Petersona, Milesa Davisa, Sonnyho Rollinsa, Stan Getza, proste dá sa povedať tí najväčší jazzmeni, akí tu kedy boli. A ja som si to ani neuvedomoval, ale proste dostávalo sa mi to do podvedomia a začal som študovať na konzervatóriu v Žiline, kde bohužiaľ už nebohý Miroslav Belorič založil taký big band, ktorý sa volal Young Swing Generation, do ktorého ma pozval. A vtedy som si vlastne uvedomil, že to veľmi chcem robiť. Dal mi saxofón, ja som vtedy študoval fagot na konzervatóriu, čiže klasiku. A dal mi do rúk saxofón, Milo, o týždeň v stredu je skúška, príde. Ja som hovoril, ale ja som v živote nehral na saxofóne, aj keď som počúval tých saxofonistov, keďže otec mal tie platne. A vtedy som si uvedomil, ako veľmi to chcem robiť, ako ma to baví. Bol som nesmierne šťastný, že mi dal do rúk saxofón a že konečne som pochopil tú hudbu, ktorú som počúval ako 10-ročný, 11-ročný. Počúval, že som o tom nevedel, že som to počúval. Som sa hral a hral tam Oscar Peterson. Že ma to veľmi priťahuje a bola to pre mňa veľká výzva, že som sa dostal do tohto big bandu, kde som mohol hrať tenor saxofón. No. A tým pádom začala moja, taká by som povedal, láska k hudbe, ale k jazzu špeciálne. Ja som sa vždy rád vyjadroval, dá sa povedať, nejakou mojou rečou a vtedy som si už uvedomil ako 17-18 ročný chalán, že som stále sedel za klavírom a komponoval skladby. A či som sa zamiloval, či som bol smutný, alebo som pociťoval nejaké emócie, tak som si proste sadol za klavír a som niečo napísal. A vtedy, keď som aj začal hrávať ten jazz, alebo také moje prvé dotyky s jazzom, som si uvedomil, že baví ma to viac ako hrať hudbu od veľkých skladateľov. Ja milujem klasickú hudbu, veľmi si ju vážim a veľmi rád ju počúvam. Ale jednoznačne, keď som zahral tú svoju pesničku na klavíri, napríklad Mojej láske, alebo na saxofóne niekde už v klube, keď sme začali hrávať s vynikajúcim slovenským klavíristom Klaudiom Kováčom, tak ma to naplňalo viac. Proste bola to moja hudba, bola to moja melódia, boli to moje emócie. Bolo to to, čo som presne vedel, že áno, toto ma naplňa viac, ako sedieť v orchestri a hrať Mozarta napríklad. Rád si ho vypočujem. Mozarta, lebo bol to génius. A takto začala moja jazzová taká kariéra. Začal som hrávať na saxofóne a tak som si ho zamiloval, lebo aj jedna z prvých nahrávok, ku ktorej som sa dostal, bol môj najobľúbenejší saxofonista. V tom období som to nevedel, že je to on. Ale počase som sa dozvedel, že na tej nahrávke hral jeden z najlepších saxofonistov, aký sa kedy narodil, volá sa Benny Golson. A mal som tu čest si zahrať s týmto pánom. Tento pán má toho času 84 rokov, účinkoval vo filme Terminál, ktorý režiroval Steven Spielberg, kde na konci filmu Tom Hanks príde za ním a vypýta si podpis, takže je to fakt obrovský umelec, svetoznámy. A to boli také, by som povedal, impulzy, ktoré mi dávali tú chuť hrávať jazz a cvičiť a v tom období už som bol definitívne rozhodnutý, že budem musieť fagotu nechať, lebo na fagote som hral vážnu hudbu a venovať sa iba saxofóne, lebo chcel som fakt robiť kvalitnú hudbu a robiť to 100%, nie polovičato. Takže som si uvedomoval, že buď budem robiť to poriadne, alebo to, preto som začal robiť jazz. No, a samozrejme jazz má veľa tvári. Jazz sú rôzne etapy, dá sa povedať, ktorým sa jazz posúval. Proste bola to swingová éra, bol to bebop, bol to hardbop, bol to cool jazz, fusion a tak ďalej. A samozrejme veľmi ma oslovovali aj jazzmeni rómskeho pôvodu,
bo viem, že veľa rómskych hudobníkov svetoznámych hrávali s tými top jazzmenmi svetovými, ako napríklad Django Reinhardt, svetoznámy gitarista. Toho času samozrejme máme tých hudobníkov veľa viac. V Rakúsku Harry Stojka, ktorého sa chystám pozvať na môj ďalší ročník Gypsy Jazz Festival. A mali sme potom také obdobie dozadu, asi 4 roky, alebo 3, sme pochodili veľa európskych festivalov a hlavne taký východný blok, ako je Rumunsko, Moldavsko, Rusko, Bulharsko. A tam som začal stretávať na tých svetových pódiach, lebo to boli renomované európske festivaly, kde účinkovali svetové hviezdy. Som si začal uvedomovať, že veľmi veľa hudobníkov rómskeho pôvodu hrá jazz na veľmi kvalitnej úrovni až svetového charakteru. Vtedy som aj dostal takú myšlienku, prečo neurobiť Gypsy Jazz Festival. Veľa ľudí sa ma pýta, že Gypsy Jazz Festival, že už boli na 2 ročníkoch, že prečo tam nie je, že je tam málo toho gypsy. Ale tá filozofia môjho festivalu je trošku iná. Tá filozofia môjho festivalu je taká, že Gypsy Jazz Festival, to znamená, že hrá sa tam jazz a interpretujú ho jednoznačne top rómski umelci. Čiže toto je taká moja myšlienka, ale samozrejme do budúcna sa vôbec nebránim, keď nájdeme vhodných adeptov do dramaturgie zaradiť vyslovene Gypsy Jazz, ako robil Django Reinhardt, ako robia Rosenbergerovci v Belgicku. Vôbec sa tomu nebránim, lebo jednoznačne to chcem zaradiť do dramaturgie môjho festivalu. Ja by som povedal, že Rómovia majú v tom takú tú genialitu, že dokážu do každej hudby dať to svoje prírodzené, ktoré dostali od Boha. A tak je to samozrejme aj v jazze, lebo jazz, jasné, sa hovorí, že je to typická hudba Černochov, ale jazz by som povedal je taký súhrn, lebo je to samozrejme vznikla v Amerike, ale harmónia v jazze je európska. Čiže tá harmónia už dávno existovala v klasicizme, v romantizme, v impresionizme. Takže dá sa povedať, že harmóniu zobrali. Čo tam bolo veľmi dôležité, že rytmus používal, teda rytmus si zobrali tí Černoši z Afriky. A takto vznikol jazz, čiže jazz nie je vyslovená záležitosť Černochov, však vidíme, že jazz hrajú ľudia rôznych národností. Jazz je taký medzinárodný jazyk. No a Rómovia, keďže sú veľmi originálni, temperamentní, dali do toho jazzu niečo svoje, preto sa to aj volá, že gypsy jazz. A dali do toho jednoznačne svoju melodiku, svoju virtuozitu, svoj temperament, svoje harmonie. Je proste veľa rómskych umelcov, ktorí reprezentujú, dá sa povedať, jazz na tých najväčších pódiach svetových. Je to geniálny francúzsky gitarista Lagren Birelli, napríklad Rick Margica, tenor saxofonista, ktorý hrával s Milesom Davisom. Miles Davis je najväčšia ikona jazzu, aká tu kedy bola, a hrával s ním, takže to sú fakt obrovské, dá sa povedať, aj výzvy. A nie je to len samozrejme Rick Margica, máme kopec veľa jazzových speváčok, napríklad z Nemecka bola minulý rok na mojom festivale vynikajúca nemecká speváčka, ktorá sa volá Melanie Bong. A tá absolútne prezentuje to, že je Rómka. Videl som jej webovú stránku My Father is a Gypsy. A samozrejme je to aj cítiť. Bola na mojom festivale, kde sme hrali jej skladby. Je tam cítiť tá rómska melodika. Je to samozrejme jazz, je to v jazzovej podobe, ale tá duša je tam rómska. Dokonca zaspievala na mojom festivale aj tradičnú rómsku pesničku Opoštaris. A to bolo tak nádherné, že publikum stíchlo, spievala ho len sama za doprovodu kontrabasu, čo bolo geniálne. Vtedy som si uvedomil, že niekedy ten minimalizmus je fakt oveľa väčší, ako keby tam bolo kopec nástrojov. Takže ja si myslím, že tí Rómovia sa v tom jazze našli, lebo Rómovia sú veľmi temperamentní, muzikálni, virtuózni a ten jazz je proste hudba, ktorá ponúka všetky tieto atribúty a človek, ktorý sa chce venovať seriózne hudbe a myslí to s ňou vážne a chce byť kvalitný hudobník, tak si myslím, že ho to posúva za tie hranice a v tom jazze sa nájdu. V tom jazze sa nájdu a len na Slovensku, keď sa rozprávame, ja sa nebudem povedať, že jazz na Slovensku z 2/3 posúvajú dopredu a tvoria rómski umelci. V mojej hlave vznikla myšlienka tak 3-4 roky dozadu zorganizovať Gypsy Jazz Festival na Slovensku, v takom právom zmysle slova, že jazz prezentujú renomovaní rómski umelci. Som veľmi rád, že na tento festival prišli umelci, ako bol Rick Margica, to sú tí svetoví umelci, Rick Margica, Melanie Bong. Potom som tam mal famóznych 2 saxofonistov, Benny Golson, Ernie Watts, samozrejme to sú Černoši. Ale môj festival má takú filozofiu, kde sa snažím prezentovať taký ten multikulturalizmus, čo si myslím, že jednoznačne to dokážem tým, že proste
tam budem mať rôznych ľudí, rôznych národností. To je na tomto pestré. A ja by som bol veľmi rád, keby na mojom festivale vystúpili, lebo ja poznám samozrejme tých svojich rovesníkov a hudobníkov, s ktorými hrávam, ako to je Berco Balog, ako to je Klaudius Kováč, Ondrej Krajňák, Tomáš Gajlík, Pišta Bartuš. To sú vynikajúci hudobníci, ale samozrejme nemôžeme poznať všetkých. Ja budem veľmi rád, keď sa nájdú nejakí mladí hudobníci, ktorí chcú hrať jazz a ma oslovia a budú mať samozrejme mať čo ponúknuť, nejaký zmysluplný projekt. Ja sa veľmi len poteším a budem veľmi rád, ak dojdu sa odprezentovať na tento festival, lebo ja si myslím, že tento festival môže držať takú tú tradíciu toho, že tí rómski hudobníci sú v jazzovej oblasti veľmi dôležití, že ten ich prínos je veľmi významný. A hovorím, za posledných 10 rokov bol asi jeden z najvýraznejších, čo si ja pamätám samozrejme, bol som generácia 70. rokov. No a čo by som chcel odkázať hudobníkom, ktorí chcú robiť jazz a sú rómskeho pôvodu, aby to mysleli s tým vážne, lebo samozrejme, každé má svoje plus a niečo má aj svoje mínus. Také veľké mínus vidím u mladých hudobníkov, ktorí chcú hrať inú hudbu ako rómsku, čiže ľudovky a ja neviem, čo ďalej by som tam ešte zaradil. Samozrejme, ľudovky, pop music, ethno, world, tam je veľa tých žánrov. Aby to robili proste tak úprimne a hlavne, aby to mysleli s tou hudbou vážne, aby to nebolo len také, že sa naučí niekto na saxofóne 2-3 pesničky a myslí si, že už hrá jazz. To vôbec nie je pravda. Človek, keď chce niečo robiť poriadne, musí sa tomu poriadne venovať. A ja si myslím, že rómski mladí hudobníci na to majú, tak keď už majú v sebe ten talent, nech ho rozvíjajú. Nech to nie je také, že sa niečo naučia, je to geniálne, že človek vidí hrať malé deti, jak hrajú, ale potom ich uvidí o 10 rokov, a už ich uvidí hrať iba na svadbách. To nehovorím, samozrejme aj ja hrávam občas svadby, ale ja si myslím, že keď sa chcú niekam posunúť, aby proste sa toho chytili a našli si vhodných pedagógov, chodili na školy študovať, lebo to je veľmi dôležité v dnešnej dobe. Dnes už nie je taká doba, že niekto príde a nemá žiadnu školu a vie hrať, samozrejme, ale dnes už je taká doba, že keby som ja napríklad chcel niekoho zobrať do môjho orchestra, nestačí, že bude virtuózne hrať a bude mať obrovský talent a nebude vedieť hrať z nót. Dneska už je taká doba, že ten muzikál musí byť kompaktný. To znamená, musí byť vyštudovaný, musí vedieť noty, musí vedieť improvizovať, musí byť talentovaný. Čiže hovorím, že ten talent nestačí. Talent je aj tak. Môj profesor na konzervatóriu v Žiline, a nielen on, viacerí, ale môj profesor, terajší riaditeľ Žilinského konzervatória Milan Oravec povedal: Milo, talent je iba 10% záruka úspechu, lebo moji žiaci, ktorí nemali talent a cvičili, to dotiahli oveľa ďalej ako ľudí, ktorých som mal tak talentovaných, že ho mohli rozdávať, ale vôbec nepracovali, tí to nedotiahli nikam. A takto to v živote je a ja som sa s tým stretol, že poznám veľa talentovaných ľudí, ktorí sú možno talentovanejší než ja a moji kolegovci, ale nič o nich neviem, nenatáčajú CDčka, nikde nehrávajú, len sú doma a mudrujú. Takže toto nie je táto cesta. Jednoznačne talent je super, keď ho má. Treba poďakovať Bohu, že nadelil talent, ale hlavne je to tvrdá práca. Tvrdá práca. Pred rokom som začal vyučovať na cirkevnom konzervatóriu, hru na saxofóne a presne tam som to pochopil, že mám žiakov, ktorí majú talent. Nechcem povedať, že mám žiakov, ktorých nemajú talent, takých by som nechcel mať v triede, ale mám proste žiakov, ktorí majú väčší talent, niekto má menší talent a tiež to môžem vidieť, že ľudia, ktorí pracujú svedomito a postupne, tak ten efekt je tam oveľa výraznejší v tom celkovom zlepšení ako ľudí, ktorých som mal a majú len talent, ale nepracujú. Preto hovorím aj tie veci, ktoré som pred chvíľou hovoril, lebo je to tak, sú veci, ktoré nás nepustia. A tá práca je veľmi dôležitá, čiže aj na konzervatóriu sa s tým stretávam a môžem to vidieť, lebo talent má napríklad niekto má talent, že má krásny tón. Hovorím teraz o saxofóne a o dýchových nástrojoch, keďže som dýchár, má krásny tón, ale napríklad má slabšiu techniku, tak to je jasné, že musí cvičiť viac tú techniku, ako by mal cvičiť vydržavané tóny na tón. Niekto zase naopak, niekto má brilantnú techniku, ale má škaredý tón. Takže mal by cvičiť zase vydržavané tóny, aby mal krásny tón. Tam je veľmi dôležité, aby to mal človek vyrovnané. Čiže krásny tón, techniku, muzikalita. A to jednoznačne človek nedokáže len tým, že dostane ten talent. To človek dokáže tým, že bude cvičiť. Ernie Watts, ktorý účinkoval minulý rok na mojom Gypsy Jazz festivale, teda pred 2 rokmi,
Je to jeden z najlepších saxofonistov na svete. Dostal 2 Grammy, to svedčí o všetkom, si myslím, keď má niekto 2 Grammy. A je to pán, ktorý má 70 rokov a keď došiel, som sa ho pýtal, že koľko cvičíte teraz? Milo, že ja by som najradšej cvičil 4 hodiny denne, ale keď cestujem, lebo to je človek, ktorý do mesiaca je asi 15 dní lieta po celom svete. Či je to Amerika, či je to Európa, Ázia, proste to sú ľudia, ktorí cestujú hore dole. Tak keď lietam a cestujem, cvičím 2 hodiny, ale nevynechávam ani jeden deň. Tak to už keď vám povie takýto saxofonista ako je Ernie Watt, že cvičí denne 4 hodiny a keď sa mu nedá, že cestuje iba 2, tak to asi svedčí o tom, že keď človek chce niečo dokázať, tá práca musí byť vytrvalá a musí byť konštantná. Nemôže byť, že raz si dá obdobie, že cvičí a potom pol roka nič. Vtedy ten efekt určite nie je. Radšej menej, ale konštantne. Ja som veľmi rád, keď sa dodržujú aj tradície. To je veľmi dôležité. Aj v tom jazze proste. My musíme vychádzať z nejakých tradícií. Nemôžeme len hrať to, čo nás napadne. Tie tradície sú veľmi dôležité. A preto aj v tej rómskej hudbe si veľmi cením hudobníkov, ktorí proste hrávajú folklór rómsky. To už je jedno, či je to slovenský, či je to maďarský, či je to rumunský, ale proste ho hrajú, lebo to je tá tradícia. A myslím si, že je to dobré, že túto tradíciu stále si udržujú a šíriajú takto ďalej. To je veľmi pozitívne. No a čo sa týka inej hudby, to znamená, dajme tomu populárnej hudby, tam by som povedal, že to trošku stagnuje a to je práve tým, o čom som hovoril. Ja si myslím, že veľmi dôležitá je aj tvorba, nová tvorba, lebo veľa rómskych hudobníkov hraje iba pesničky, ktoré už existujú, ktoré sa hrali 1000-krát dokola, či sú to svadby, či sú to zábavy, čo je fajn, samozrejme je to dobré. Aj ja ako hudobník musím hrať skladby, ktoré ľudia poznajú. Ale ja si myslím, že keď chceme napredovať dopredu, že musíme tvoriť nové pesničky. Nové pesničky, jednoznačne nové, lebo mali by sme ísť stále s dobou, netreba sa otáčať. To isté, príklad poviem, Benny Golson, 84-ročný saxofonista, o ktorom som hovoril, že vystúpil na mojom festivale, Gypsy Jazz Festival, mi presne toto povedal, Milo, že ja mám 84 rokov a je mi jasné, že som starý, je mi to jasné, ale ja sa neotáčam dozadu, ja idem stále s dobou a snažím sa tvoriť nové veci. Čiže tam by som jednoznačne povedal, že treba tvoriť nové pesničky, treba veľa cvičiť, lebo ináč to bude stagnovať a tá úroveň bude taká istá, ako keď sme počúvali kapely v 80 rokoch, ktoré síce nás vedeli zabaviť a poďme si zatancovať, ale pre mňa toto umenie nie je. Samozrejme sú miesta, kde sa hodí taká hudba, taká a taká, ale aj tá hudba sa dá robiť profesionálne a kvalitne. To znamená, že jednoznačne si myslím, že mladé kapely by mali spolu cvičiť, mali by okrem toho, že hrajú prebraté pesničky, sa naučiť aj nejaké nové a komponovať a tvoriť tú tvorbu, lebo to je veľmi dôležité. Toto bude odkaz do budúcna. Rozširovať tú knižnicu tých skladieb. Moja mama sa živí úplne niečím iným a má v mobile asi 70 skladieb, ktoré si myslím, jedna je krajšia ako druhá. Včera ste mali možnosť počuť na koncerte na krste CDčka Jazz in the City 2 skladby. A toto je, myslím si, čo bude posúvať tú rómsku kultúru ďalej. Tieto veci. Preto odporúčam sa venovať hudbe seriózne, veľa cvičiť a veľa rozmýšľať aj nad hudbou. Hudba je samozrejme nielen o srdci, ale je aj o tom rozume. Ja si myslím, že vždy je dôležitá taká tá rovnováha. Ako som spomínal, tradícia je veľmi dôležitá. Čiže to, že sa nájdú mladí muzikanti, ktorí chcú hrať cymbalovku a nie populárnu hudbu, je, si myslím, veľmi obdivuhodné. Ja obdivujem takýchto mladých hudobníkov, ktorí to chcú robiť, samozrejme kvalitne, že venujú sa tomu, cvičia, chcú študovať na školách. Toto je veľmi kladné a dobré, lebo tú tradíciu treba jednoznačne šíriť ďalej. A v tomto práve tá rómska kultúra a rómsky hudobník, čo si veľa znamenal, že bol žiadaný kvôli tomu, lebo si myslím, že takto, jak dokážu zahrať Rómovia svoju hudbu, nezahrá nikto. To bohužiaľ, to je počuť, to počujeme aj keď spievajú nerómovia rómske pesničky. Miestami mi to príde smiešne, ale dobre, to môžeme to isté povedať o jazze, keď Černoši počúvajú Belochov, len ako som spomínal, jazz je hudba, by som povedal, africká spojená s európskou harmóniou, čiže do jazzu majú čo povedať aj iné rasy, ako sú Černoši. Takže v tomto vidím ten rozdiel, že fakt tá rómska hudba je tak originálna
a silná, že len Rómovia dokážu zahrať rómskú hudbu tak nádherne a úprimne zo srdca, ako sa dá. Čiže tá tradícia jednoznačne musí zostať a presne mladí hudobníci, treba obdivovať mladých hudobníkov, ktorí chcú robiť cymbalovku profesionálne. Toto je jedna stránka, že je veľmi dôležité dodržať túto tradíciu, ale potom veľmi pozitívne, čo je, keď títo mladí si skúšajú aj nejaké projekty, proste, že spájajú rôzne fúzie, že hrajú tú svoju cymbalovku, ale použijú tam prvky, dajme tomu Balkánu, alebo použijú tam prvky aj jazzu. Toto je, si myslím, čo je aj dôležité pre rómsku kultúru, aby ju posúvalo dopredu, tú tradíciu, lebo tradícia, myslím si, že sa tomu môže len tešiť, že sa šíri takto a jej taká tá originalita sa rozširuje v rôznych smeroch, v rôznych fúziách. Takže je dôležité mať túto symbiózu vyrovnanú, dodržať tradície, ale ísť dopredu. Každý človek sa vyjadruje svoje pocity niečím. Niekto napíše báse, niekto napíše román dokonca. A tak je to aj s hudobníkmi, ktorí sa chcú vyjadrovať, ktorí komponujú, prežívajú nejaké pocity a snažia sa tie pocity dať von. No, tak sú dve možnosti. Buď to dá von cez svoj nástroj, alebo proste niečo napíše, kde dáte svoje emócie do tej melódie. A myslím si, že aj toto je ten môj prípad. Ja väčšinou, čo som napísal skladby, vždy mali za sebou nejaký program. To znamená, že buď som sa zamiloval, alebo som niekomu venoval skladbu, alebo ma niečo ohúrilo, alebo ma niečo dojalo. Čiže vždy sú tam nejaké emócie. Je to proste o živote, o láskach, o mestách tiež. Bol som v Kanade pred, ja neviem, koľkými 8 rokmi a som bol natoľko inšpirovaný mestom Montreal, že som skomponoval skladbu Montreal, ktorá sa nachádza na obidvoch cerečkách mojich posledných. Vždy je to o živote a určite sa toho nedržím iba ja. Myslím si, že väčšina autorov tak tvorí. A vtedy je to také úprimné. Úprimné a možno aj dobré. Malo by to tak byť. No a ja píšem, dá sa povedať, od mojich tínedžerských čias, keď som ešte študoval na konzervatóriu. Moja prvá skladba, myslím, vznikla, keď som sa zamiloval. A takto sa to proste nabalovalo. Samozrejme, boli aj nejaké skladby na zakázky a človek, keď začne s nejakou malou skladbičkou pre klavír, tak potom sa to posúva, napíše skladbu pre duo, napíše skladbu pre kvartét. No a teraz som veľmi rád, že sa to nejak posunulo a píšem už pre ten môj orchester a robím aj aranžmány, čo ma tiež veľmi baví. No a samozrejme chystám sa aj niečo nové urobiť. Ako som napríklad spomínal, tie mamine skladby, tie by boli veľmi dobré. Myslím si, že toto je tiež taká cesta, jak šíriť tú rómskú kultúru ďalej, lebo a je to aj zaujímavé, lebo tvoriť len jazzové skladby, jazz už existuje, tak snažme sa skúsiť urobiť zase niečo nové, aj keď samozrejme urobiť niečo nové, to je to najťažšie, čo v hudbe môže byť, lebo to dokázali tí najväčší umelci. Ale vždy ten pokus, si myslím, by mal byť u každého z nás, ktorý proste tvorí. A hovorím, toto je taká moja najnovšia nejaká vízia, ako urobiť nové skladby, že by som upravil tie mamine skladby, zaranžoval ich, dajme tomu, pre orchester. Je to práca, ktorá ma baví, ktorú sa snažím robiť úprimne, a je to hlavne aj práca, ktorú sa snažím urobiť tak, aby sa páčila širokej poslucháčskej verejnosti. Ja som vyštudovaný fagotista, predtým som hrával klarinet a samozrejme, že som sa zahrával aj s myšlienkou použiť fagot v jazze, lebo počul som už takéto nahrávky, len ak má byť úprimný, fagot je jeden nádherný nástroj, ale je tak ťažký fagot použiť v jazze a vôbec aj v tej klasike technicky je oveľa, poviem vám to na rovinu, saxofón je 1000-krát ľahší po technickej stránke ako fagot, to sa vôbec nedá porovnať. A predsa každý máme nejaké tie svoje minusy a ja som tak pohodlný, že som si povedal, no tak pokiaľ ja mám ešte cvičiť saxofón, teraz najnovšie hrám aj soprán, už posledné 2-3 roky soprán saxofón a ešte popri tom cvičiť fagot a ešte písať a aranžovať, tak som si vravel, to už nezvládnem ani ja, ani moja manželka. Takže fagot som dal pod posteľ, ale do budúcna sa nad tým vážne zamýšľam, lebo už keď tu hovorím o tých nových veciach, tak si myslím, že na Slovensku by to bola jednoznačne novinka, keby som začal hrávať na fagote jazz, bola by to novinka. Vo svete určite nie, lebo už som počul nahrávky, kde fakt hrali svetoví dobrí fagotisti jazz, až neuveriteľné, ale na Slovensku si myslím, že by to bola taká novinka. Tak nechajme sa prekvapiť. Už som ináč použil 2-krát fagot na jazzových koncertoch, ale to boli len také polminútové šteky, sa dá povedať.
Ale môže byť, že ho fakt vyťahnem a začnem na ňo cvičiť aspoň hodinu denne a nechajme sa prekvapiť. No do budúcna určite chcem natočiť ďalšie CDčko, veď som avizoval, že je to vlastne Jazz in the City Volume 1, čiže taká moja ďalšia práca bude jednoznačne nahrať veci, ktoré sme napríklad včera hrali na krste tohto CDčka, lebo bolo tam veľa noviniek. Moja najnovšia skladba Saro, venovaná brazílskému maliarovi, Adeliovi Sarovi, ktorú som skomponoval pre Sláčikovú sekciu a Big Band. Určite budem chcieť, aby tieto skladby, a nielen tá Saro, lebo hrali sme tam aj iné skladby, sa zaznamenali niekde v štúdiu a vyjde druhé CDčko, čiže toto je taká moje napredovanie, že ďalšie skladby a natočiť ďalšie CDčka a šíriť takto hudbu ďalej. A určite príprava Gypsy Jazz Festivalu v novembri, väčšinou to robím v novembri, 28. novembra, takže dramaturgicky to vyskladať tak, aby to bolo zase zaujímavé, pestré, aby som zase zviditeľnil tých rómskych jazzových umelcov. Dramaturgiu ešte nemám, dá sa povedať, vystavanú, takže budem čakať aj na nejaké ponuky. No a to je asi, by som povedal, v rámci hudby všetko, ono sa zdá, že je to málo, ale je to veľmi veľa. A na Slovensku väčšinou hrávam v Bratislave, po rôznych kluboch, napríklad každý útorok hrávam v hosteli Backpackers na Panenskej ulici, tam sme každý útorok trio, ja na saxofóne, Paolo Bereza na gitare a legendárny rómsky jazzový hudobník Jozef Ishideme, legendárny, fakt je to vynikajúci jazzman. A nielen jazzman, hrá perfektne na gitare a proste je to muzikant, nie je to len bubeník, je to muzikant. Tak tam sme každý útorok, ale okrem toho, že sme tam trio, ľudia si to tak obľúbili, že chodia tam za nami všelijakí speváci, všelijakí hudobníci, či si s nami môžu zahrať, zadžemovať. A ja, keďže mám veľmi rád mladých ľudí, som veľmi rád, keď tam mladý niekto dojde a nás prekvapí. Samozrejme, už tam boli aj takí, čo nás prekvapili, ale po tej opačnej stránke. Ale nevadí, no však každý skúša a nevie o tom, ako to je, ale už tam boli aj takí ľudia, ktorí nás prekvapili veľmi príjemne. No a hovorím, v Bratislave a potom v rôznych kluboch, dá sa povedať, a sú rôzne koncerty, takže vždy je to o tom, neviem to takto dopredu povedať, ale hrávame hlavne po jazzových kluboch po Slovensku a festivaloch, ktoré sa konajú na Slovensku.